Majster pyroh má už 12-ročnú tradíciu. Šikovné ruky kuchárov pripravovali spišské pyrohy už z rána. Plánujeme dnes robiť na toho majstra pyroha na súťaž, tak nejakých 1500 pyrohov potrebujeme. S čím sú plnené tie pirôžky? Je to klasická receptúra, sú to zemiakovo-brinzové pyrohy. Špeciálne sa pripravoval ten najväčší pyroh. Je tam veľmi dôležité to rozvaľkanie toho cesta, aby bola dodržaná tá určitá hrúbka, aby to nebolo veľmi tenké, veľmi hrubé, čiže taká stredná cesta. Tohtoročný spišský maxi pyroh meral presne 120 cm. Ochutnať ho chcel každý. Z tých 120 cm už mal aj viac, no ale už nám nedovoluje nadoba, takže musíme sa pripraviť na väčšiu variantu, väčšia nadoba. Dokážeme aj väčší pyroh uvariť. Ten pyroh sa dlhšie uvarí, ale za krátko sa zje. Maxi pyroh návštevníci ohodnotili. Výborné. Aj vy viete také uvariť? My sme zo Šariša, tak varíme iné pyrohy. Aj ladne smačné pyrohy. Môžem povedať, že chutí dobre, ale trošku mi chýba soľ. Ale tie škvarky to zase vynahradili, takže môže byť. Top je. Ješ taký aj doma, či iba tu? Doma nejem. Dobrý je. Diváci v hľadisku ochutnávali aj iné zemiakové dobroty. Mali sme džatky, mali sme beľuš a mali sme šuľance. Aj doma si viete také urobiť? Tak vieme. Beľuš, zemiakový beľuš. Tebe ako chutil syr? Nechutil jej. Zemiakové, čo to bolo? Zemiakový koláčik. Zemiakový koláčik. Aj doma také? Máte niečo? Nie, teraz som to prvýkrát ochutnal. Doma nemáme možnosť. Výborné. Taký syr ste už jedli niekedy? Jedla, ale tento bol lepší. Po varení maxi pyroha začala jedácka súťaž. Malí jedáci boli z rôznych kútov Slovenska. Víťaz v jedení pyrohov bol prekvapivo až z Bratislavy. Chutili ti pyrohy? Veľmi. Čo varívate u vás v Bratislave? Aj tam varíte také? A tam skôr také, že šulance alebo také. Pyrohy u nás moc nie. Ženy boli z okolia spišského Podhradia. Jedáčok bolo 10, víťazka len 1. Koľko kusov vlastne tam bolo? 8 kusov, normálna porcia ako pre dospelých. Aj ste nejako trénovali na takúto súťaž? Ja som tu prvý raz, takže vôbec to len bez rozmýšľania. Hlavná bola kategória mužov. Tam sa zúčastňuje tej súťaže 15 mužov, ktorí sú rozdelení do 3 petíc, no a víťazi sa stretnú potom vo finále. Majster pyroh musel zjesť až 28 pyrohov. Najprv im dávame dvojitú porciu pyrohov, to je 16. Vo finále budeme jesť ešte 12 pyrohov. Takže jeden zje 16 plus 12. Víťazom sa v kategórii stal Dávid Jacko z Krompách. Šport a dobré jedlo je vynikajúca vec. Počas 12 ročníkov padli aj obdivuhodné rekordy. Mali sme súťažiaceho z Levoče a on zjedol za 2 minúty 62 pyrohov. To bol absolútny rekord. 12. ročník majstra pyroha má svojich víťazov, ktorí budú majstrami až do ďalšieho, už 13. ročníka.